Tie najdôležitejšie veci sa dejú práve tu a teraz. To je aj heslo tohto ročníka Národného týždňa manželstva. Aké dôležité je nestratiť sa vo víre povinností a nezabúdať pritom na svoju polovičku. Ale aj o manželstve sa porozprávame s Ondrejom Kolárovským, národným koordinátorom kampane Národný týždeň manželstva. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak už sme to naznačili v úvode, že dnešné manželstvá prechádzajú veľkými skúškami aj kvôli množstvu povinností, stresu, dlhej pracovnej dobe a podobne. No prečo je dôležité nezabúdať na svoju polovičku a chrániť si manželstvo? Je to presne preto, čo ste aj povedali. Stojí za to starať sa o vzťah, o manželstvo, venovať mu pozornosť a toto chce aj táto kampaň Národný týždeň manželstva. Jednoducho, dobré veci sa nedejú samé, musíme prejaviť nejaké úsilie, niečo do toho vložiť, niečo do toho investovať. Prirovnal by som to k zloženému úroku, k financiám. Keď hoci po malých čiastkách dlhodobo investujeme, tak na konci dňa z toho žneme dobré ovocie. A podobne to platí aj o akomkoľvek vzťahu, či priateľstve, vzťahu s deťmi a určite aj o manželstve. Ak do ňoho investujeme každý deň, hoci máličko, tak časom to prinesie dobré ovocie a ten vzťah si môžeme radostne užívať. Je rozdiel medzi spolužitím a manželstvom, alebo to je len o tom jednom papieri? No to je dobrá otázka, aj o tom určite veľa aj polemik, diskusí, ale máme na túto otázku odpoveď aj skrze dáta. Robili sa rôzne prieskumy a tie ukazujú, že je naozaj rozdiel, štatisticky výrazný rozdiel medzi stabilitou vzťahov manželských a stabilitou vzťahov, kde spolu žijú ľudia bez papiera, bez manželstva. A ten výskum sa robil na vzorke rodín, ktoré majú deti, pretože tam, kde je dieťatko prítomné, tak sa predpokladá, je tam predpoklad, že tí dvaja majú záujem dlhodobo spolu existovať a fungovať. A keď sa porovnali tieto rodiny, ktoré boli v manželstve, rodičia, a tie, ktoré neboli, kde rodičia neboli v manželstve, tak je výrazný rozdiel medzi týmito pármi a tie rodiny, kde rodičia nie sú v manželstve, sa rozpadávajú vo veľa väčšej miere. A čo ešte zaujímavý rozdiel, že keď sa pýtali tých rodín, že kedy sa to dieťatko narodilo, tak ešte vyššiu stabilitu vykazujú tie manželstvá, kde sa dieťatko narodilo až po sobáši. Ale aj tie manželstvá, kde sa dieťatko narodilo pred sobášom, tiež sú stabilnejšie ako rodiny, ktoré sú spolu bez papiera, bez manželstva. Čo robiť, aby manželstvo neupadalo a aká dôležitá je komunikácia v manželstve? Komunikácia je určite dôležitá, tak ako v každom vzťahu alebo vôbec vo všetkých oblastiach života. Aby som povedal k tej komunikácii, že niekto máme väčší problém rozprávať a niekto zase máme väčší problém počúvať. Alebo je dôležité a potrebujeme sa to učiť. Niekto sa viac potrebuje učiť počúvať a niekto zase rozprávať, vyjadriť svoje pocity, svoje obavy, svoje nádeje. Takže komunikácia je určite dôležitá. A ako som naznačil, tak môžeme si predstaviť aj manželstvo ako priateľstvo. Moja manželka veľmi rada hovorí o manželstve ako o priateľstve. A priateľstvo pestujeme tým, že sa chceme s tým druhým človekom stretnúť, rozprávať, niečo spolu prežiť. A toto sú tie každodenné malé investície do vzťahu, ktorý môžeme a ktorý by sme mali robiť, teda ak chceme úspešné a funkčné manželstvo. Pán Kolárovský, prečo sa manželstvá po rokoch menia? Veľkým milníkom býva napríklad príchod dieťaťa alebo aj zmena práce. No čo robiť, aby to manželstvo bolo stále pevné? No, manželstva sa menia pretože my sa meníme. A ja dnes vyzerám nielen so vňajškom inak ako pred 20-30 rokmi. Vyzerám inak ako ten muž, do ktorého sa moja manželka svojho času zaľúbila. Ale meníme sa nielen navonok, ale aj vnútorne. A prechádzame naozaj rôznymi aj úspechmi, aj neúspechmi, alebo rôznymi krízami a zaťažkávajúcimi skúškami v živote. A práve preto sú dôležité nielen nejaké veľké akcie raz do roka na Valentína alebo nejaká veľká dovolenka, ale práve nájsť si každý deň aspoň trošku času sa porozprávať a neriešiť len také technické veci, že kto odvezí deti do škôlky, kto ich vyzdvihne, kto nakúpi a takéto veci, ale naozaj zdieľať aj svoje emócie, svoje prežívanie, počúvať sa navzájom. A to môže byť aj krátka chvíľa, možno pol hodinka, hodinka každý deň, možno raz týždenne vysí na rande, toto veľmi doporučujem, nájsť si nejaký čas. Nemusí to byť nejaké drahé rande,
My s manželkou chodívame, keď si nájdeme čas v rozvrhu, na menu počas obedňajšej prestávky na pol hodinku, hodinku. A aj takéto malé veci vedia urobiť z dlhodobého hľadiska veľmi pozitívny výsledok. Je podľa vás dobré, keď majú manželia spoločné koníčky, ale aj každý tie vlastné? Keď trávia čas spolu, no aj bez seba? Na obidve otázky poviem, že áno. Aj tak je dobré. Obyčajne je dobré, keď povieme, že ten druhý má niečo spoločné s nami, lebo to nám umožňuje ľahšie si rozumieť, ale zároveň, keď je ten druhý v niečom aj odlišný, pretože to je niečo, čo nám rozširuje obzory, čo nás možno fascinuje, zvlášť na začiatku, ale počas rokov sa môže práve stať aj tá odlišnosť takým kameňom úrazu, že nám to začne liesť na nervy. A tak by som povedal k tejto otázke, že zase výskumy ukazujú, že oveľa dôležitejšie ako nejaká kompatibilita je to, akým spôsobom dokážeme prekonávať vzájomné rozdiely. Takže koničky sú fajn, keď máme aj čas na seba, čas na deti, keď sú deti prítomné, ale keď si vieme nájsť čas aj jeden na druhého. Ale ako hovorím, oveľa dôležitejšie je venovať pozornosť tomu, či vieme konštruktívnym spôsobom prekonávať vzájomné rozdiely. A ešte posledná otázka na záver. Prečo vlastne vznikol takýto projekt Národný týždeň manželstva? Tento projekt vznikol v roku 1997 vo Veľkej Británii z iniciatívy manželov Richarda a Marie Keynovcov. A vznikol z toho vnímania potreby, že nie je samozrejme, že by sa ľudia dostatočne starali o svoj vzťah, o svoje manželstvo. Vieme, že v rôznych fázach aj vývoja spoločnosti tá rozvodov v posledných 10 ročiach je téma, o ktorej sa veľa rozpráva. A nie je to len problém rozvodovosti, ale všeobecne rozpadu vzťahov a rodín. Takže táto iniciatíva chce byť takou pozitívnou kampaňou na podporu, ktorá nás chce upozorniť, že pozor, zastavte sa, venujte pozornosť svojmu vzťahu, svojmu manželstvu, starajte sa o seba navzájom, počúvajte sa, vnímajte sa a stojí to za to. Hovorí Ondrej Kolárovský, národný koordinátor kampane Národný týždeň manželstva. Ďakujeme pekne za rozhovor, za váš čas a želám vám príjemný deň. Ďakujem podobne.